A tuto na tomto tienení je 0. Čiže odtiaľto sem je 200 000 V a toto svetlé medzi tým je izolačný materiál, zosietený polyetylén, ktorý vlastne musí počas celej životnosti toho kábla izolovať týchto 200 000 V od tejto nuly. Áno, čiže takéto kábliky sú v podstate akože high-tech záležitosti, aj keď si to málo kto uvedomuje. Dobre? Akokoľvek najčastejšie používaným materiálom izolačným v energetike je vzduch. Čiže tie vedenia, čo poznáte obrovské, tak tam sú holé laná, keď sa otočíte, tam sú také zrulované, ALFE, hliník a oceľ. A tie sú není izolované, sú holé, není ani žiaden izolačný materiál, ale sú izolované tým, že sú dostatočne ďaleko od seba v tom vzduchu a ten vzduch ich vlastne izoluje. Lebo by to bolo strašne drahé, keby mali byť na tých vzdialenostiach vlastne zaizolované. Potom v energetike, okrem takéhoto vysokého napätia, je taká výkonová záležitosť. To znamená nejaké stroje a tak ďalej, a aj prístroje, odpájače a hlavne ochrany. Poznáte nízkonapäťovú ochranu, ochrana samočinným odpojením,